Mosté Volanie sú situované medzi železničnou stanicou Sládkovičovo a Senec. Jej súčasťou sú aj závory, na ktorých sa odohrala asi pred 50 rokmi tragédia. V roku 1976, kedy sa tragédia odohrala, boli ešte zabezpečované závory mechanický závorárom z vonkajšieho stanovišťa. Vtedy pri otvorených závorách prechádzala súprava, cestná súprava, plne naložená rašelinou a v čase, keď bola na železničných kolajách, tak v plnej rýchlosti expresný rýchlik X74 Hungária ju narazil. V kabíne rušňa zahynuli dvaja elitní železničiari, rušnovodič Michal Filo a pomocník rušnovodiča František Polák. Týmto sa začína náš príbeh Michalov posledný vlak, ktorý na pozadí skutočného príbehu zachytáva tragický osud človeka, ktorý s veľkým osobným nasadením žil pre rodinu, spoločnosť a svoje povolanie. Michal bol vo svojej profesii výborný a skúsený odborník, poznajúci trať, svoj rušeň a hlavne seba. Príbeh posledného vlaku rušňovodiča Michala Fila sa začína odvíjať jedného pokojného jesenného doobedia dňa 11.10.1976 na železničnej stanici Štúrovo. Tu si rušňová čata preberá medzinárodný expresný rýchlík X74 Hungária. Hungária je vlak idúci z Budapešti cez Bratislavu a Prahu do Berlína. Michal mal s rušňom S4990-120 odviesť tento rýchlik s hmotnosťou takmer 450 tón v traťovom úseku Štúrovo-Bratislava. Pozdrav rušnovodiča s výpravcom a návesť odchod o 9.24 dávajú do pohybu sled udalostí. Vtedy ešte posádka rušňa na čele s Michalom netušila, že je to jej posledný pozdrav štúrovskému výpravcovi. Sled pochybení, aj keď nepriamých, začína na železničnom priecestí trate s Košúckou cestou. Železničné priecestie s Košúckou cestou sa nachádza v medzistaničnom úseku medzi železničnými stanicami Galanta a Sládkovičovo, asi kilometr od výpravnej budovy Sládkovičova. Priecestie je vybavené automatickými závorami, ktoré sú obsluhované idúcim vlakom. Tu sa začína sled udalostí a pochybení, ktoré vyústili do tragickej udalosti. V čase asi o 9.50 dostáva výpravca Sládkovičova signalizáciu o poruche zabezpečovacieho zariadenia na uvedenom priecestí. Preto následne posiela pracovníka oznamovacej a zabezpečovacej dištancie, aby poruchu identifikoval a prípadne aj odstránil. Výpravca potom nahlásil traťovým telefónom v zmysle predpisov na oba susedné medzistaničné úseky až do stanice Galanta a Senca, že nastala porucha priecestného zabezpečovacieho zariadenia. To znamenalo vyrozumievať všetky vlaky v smere na Bratislavu v Galante a v opačnom smere v Sládkovičove tzv. OP rozkazom. Tým dostanú pôvodne prechádzajúce vlaky pravdepodobné meškanie 3 až 5 minút. V čase 10.25 dostáva výpravca hlásenie od pracovníka OZD, že porucha na Košúckom priecestí je odstránená a zariadenie je plne funkčné.
Výpravca Sládkovičova preto odvoláva povinnosť vyrozumievania vlakov OP rozkazmi, čo sa týka už aj expresného rýchlika číslo 74 Hungária. O 10:30 dáva výpravca v Galante predvídaný prechod vlaku číslo 74 na 10:35, to znamená včas. Medzistaničný úsek Sládkovičovo-Senec bol rozdelený na 4 traťové oddiely, kde sú zároveň aj závorárske stanovištia Pusté Úľany a Réca. Výpravca Sládkovičova dáva predvídaný prechod vlaku v stanici nepochopiteľne na 10:44, napriek tomu, že podľa cestovného poriadku je doba jazdy z Galanty do Sládkovičova len 3,5 minúty. Vo výpovedi neskôr uviedol, že predpokladal zastavenie vlaku v Galante a tým aj meškanie 3 a viac minút. Napriek tomu, že sám tento príkaz zrušil už o 10:25. Medzi tým už rýchlik Hungária sa rýchlosťou 120 km za hodinu blížil k železničnej stanici Galanta, kde prechádzal a pokračoval v jazde. Situácia sa ešte dala zvrátiť, keď výpravca Sládkovičova dostáva hlásenie skutočného prechodu od výpravcu Galanty, že vlak Hungária prešiel v Galante dokonca s náskokom 1 minúty o 10:34. Výpravca Sládkovičova na túto informáciu nereagoval a nezmenil chybný predvídaný prechod, ktorý predtým ohlásil. V čase 10:38 prechádzal už vlak číslo 74 Hungária plnou rýchlosťou v stanici Sládkovičovo. Výpravca síce ešte stihol dať do stanice Senec informáciu o skutočnom čase prechodu vlaku, ale tohto oznamu sa už nezúčastnil závorár v Pustých Úľanoch. Táto skutočnosť bola ďalšia obrovská chyba nezadržiteľne sa rútiacej lavíny tragédie. Tu na priecestí v Pustých Úľanoch sa tragédia dokonala a ukončil sa sled tragických udalostí a ľudských pochybení tejto nehody. Závorár ešte pred touto kritickou situáciou obslúžil mechanické závory do polohy stoj. Bolo to pre prechod drobného koľajového vozidla idúceho zo Senca do Galanty. V čase zatvárania závor bol mimo budovy na vonkajšom stanovišti a údajne preto neprevzal hlásenie o skutočnom prechode vlaku Hungária Sládkovičove. Pri uzavretých závorách zastavilo nákladné vozidlo zo smeru obce Pusté Úľany T148 s návesom a plne naložené mokrou rašelinou z nedalekého miesta ťažby. Po prechode drobného koľového vozidla po prvej traťovej koľaji od Senca sa vodič nákladného vozidla dožadoval otvorenia mechanických závor hlasným trúbením. Keďže záverár mal informáciu z už neplatného predvídaného prechodu Sládkovičove až na 10:44 hodín, vyhodnotil situáciu tak, že nákladné vozidlo môže ešte prejsť a otvoril v čase 10:40 závory. Táto skutočnosť bola ďalšia obrovská chyba nezadržiteľne sa rútiacej lavíny tragédie. Dĺžka auta s prívesom mala cirka 16,5 metrov a hmotnosť 25 tón. Naviac, tento kolos k prekonaniu úrovne železničných koľají potreboval ešte asi meter prevýšenia z úrovne cesty na dĺžku 10 metrov. Preto jeho prechod cez priecestie vzhľadom aj na rýchly sled udalostí bol nezvyčajne pomalý. V tom ako blesk z jasného neba sa zjavilo čelo rušňa v plnej rýchlosti asi 100 metrov od prekážky. Pri uvedenom rozhľade záhmly mal rušňovodič Michal minimálnu možnosť zabrániť tragédii. Napriek tomu sa zachoval aj v tejto kritickej situácii profesionálne. V čase asi 2,5 sekundy použil reflexívne rýchlo brzdu
ale nárazu sa už nedalo zabrániť. Čelný náraz kabíny rušňa rýchlika Hungárie o hmotnosti 450 tón bol krutou realitou. O tejto tragédii rozhodlo len krátkych 6 minút, ktoré delili čas nesprávneho predvídaného prechodu Sládkovičove od skutočného času prechodu rýchlika Hungária. Michalovo bezvládne telo uložili do domu smútku jeho obce Gáň. Zanechal tu náhle manželku, 3 synov, svoju mamenku a rozvetvenú rodinu. O 3 dni po udalosti bolo v Gáni smutné popoludnie. Lúčili sa všetci, rodina, známi, ale aj veľká železničiarska pospolitosť. V čase pohrebu vlaky na priľahlých tratiach zastavili a hlasným trúbením zdávali poslednú poctu vzácnemu človeku, elitnému železničiarovi, ktorý v službe obetoval cenu najvyššiu. Tento hlas Michalovho posledného vlaku sa niesol až do výšin neba a on ho určite počul. Autorom tejto poetickej spomienky je Michalov mladší brat Valentín. Neverili sme. Tak často patril všetkým, pomáhal. Ani jeden krok, cesta mu nebola reží. Neverili sme. Chyby, hmla, nástraha. Už tu tížko drieme, leží. A žil v plnej žitia dôvere, najlepší bežec na trati. Je to on, náš Michal? Neverili sme, že pilier, obelisk, tak včas nám dodýcha. Michal na gánskom cintoríne už sníva svoj večný, železničiarsky a ľudský sen viery v čestnosť, dobro a lásku napriek všetkému.